S podobnou otázkou, akú si položili autori príručky Koniec nízkym mzdám, sme oslovili aj Košičanov. Aká by teda bola dostatočná minimálna mzda s hľadom na životné náklady na Slovensku? Ja som súkromný podnikateľ a ja si myslím, že by ľudia mali minimálne koľko tisícky zarábať, takže to je môj názor. Minimálna mzda je v súčasnosti 435 eur. Vedeli by ste vyžiť z tejto sumy? Určite nie. No 500 eur minimálne. Áno. Teraz je okolo 435, to je smiešné. Ja som živnostník a ja si takisto platím minimálnu mzdu, ale ono by bolo krásne, keby bola 500 eurová, ale keby tie odvody potom neboli také, aké sú. Takže všetko to závisí od toho, aké budú vysoké odvody. A vedeli by ste si predstaviť vyžiť zo 435 eur? Určite nie. Nie, taký 500 je minimum. Ako vysokoškolský pedagóg po 25 rokoch mám v podstate tiež, nazvime to, minimálnu mzdu, lebo 710 eur v podstate nie je to adekvátne profesii, ktorú človek robí. A vychováva a vzdeláva tých študentov a je to naozaj, je to aj o hobby, ale je to vlastne aj profesíny, pre ktorú musí byť človek zanietený a je to veľmi náročné. No takých 500, tá najnižšia, to by, ja si myslím, že to by bolo ako tak. A vy by ste vedeli vyžiť zo 435 eur? No asi nie. To asi záleží od toho, ktorej časti štátu to je, pretože dôležité je, keby človek vedel, aké má náklady na bývanie, predpokladať, lebo je rozdiel, či platíte 350 eur nájomné, alebo niekde platíte 500 eur nájomné. Neviem, či sa dá určiť takto jednotne na celom Slovensku. Takú sumu skúste dať nejakú. Ja si myslím, že pod 500 eur asi ťažko by dneska človek vyžil. A vy si viete predstaviť, že by ste vyžili zo 435 eur? Ani z 500.